čom vás oslovil tento seriál, že ste sa rozhodli prijať ponuku účinkovať v ňom? Pretože vy neúčinkujete v každom seriáli. Nie, dávam si pozor, aby som dobre posúdila scenáre. Takže tento seriál som si tiež prečítala predlohu veľmi poctivo. No, zapáčilo sa mi, že sa tu o tých najvážnejších veciach, čiže o tej najstrašnejšej chorobe, hovorí s takou nádejou, pozitívne, respektíve, že je to najmä u mojej postavy taký nadhľad a optimizmus, ktorý naozaj, myslím si, že v týchto ťažkých situáciách pomáha. Je tam také rodinné heslo, alebo taký slogan, ktorý tú rodinu charakterizuje, ktorý odovzdávam svojmu synovi Jankovi Koleníkovi. On to hovorí svojej dcere, ktorá ochorie, dcere Jane, zvanej Jenny. A to znie, vieš, ako sa je slon kúsok po kúsku. Čiže aj ten najväčší problém, aj ten najobrovskejší a najťaživejší sa dá riešiť, ale nemožno ho vyriešiť hneď, ale treba kúsok po kúsku na tom pracovať. Takže zapáčilo sa mi, že je tu ten optimistický tón, je tu ten humor a nadhľad, ktorý v podstate nejako odtabuizováva túto ťaživú tému. Lebo treba o nej otvorene hovoriť, netreba sa báť tejto choroby, aj keď sa to nám zdravým ľahko hovorí. Ale je jej tak strašne veľa, že treba sa jej postaviť čelom. Samozrejme, že je úplne iná vec, keď je ochorie starší človek, je to už v podstate také, ako tak prirodzené by sa dalo povedať, ale keď ochorie dieťa, to by nemalo byť. No, našťastie lekárska veda tak pokračuje a pokročila, že ako sme sa dozvedeli od lekárov, 80% tých detí sa absolútne bez ozvyšku vylieči, čo ma napĺňa veľkou nádejou. No, ale existuje táto choroba, existuje aj u detských pacientov a treba o tom hovoriť. Takže mňa zaujalo to, že sa nebojíme o tom hovoriť a že hovoríme o tom s nádejou, s optimizmom.